Konečne tu zase máme kombinovanú dvojicu. Dievčatia. Tak cieľ je hlavne dojsť, nakoľko sa neviem dostať do formy toho roku, ale tak sme pripravení, rýchlostky napísané, tak chceme zabojovať trošku. Matej Hucia, Krišandovci, SKDR, Rory Team, Seat Ibiza, GTI. Zatiaľ spokojnosť, ideme zatiaľ bez nejakých vážnych problémov, sme zatiaľ tu, takže super, ide sa mi dobre. Yeah.